Je čas. Ak chceš poznať pravdu, budeš musieť ísť so mnou. Dobre. Znova sa prebudiť. Tu je cesta. Pretože boj o záchranu ľudstva znova prichádza. Vítaj v skutočnom svete. Trinity. Poznáme sa. Musíš bojovať, chceš Trinity ešte vidieť. Po toľkých rokoch sa môžeme vrátiť na začiatok. Späť do Matrixu. Matrix Resurrections. V utorok o 20:30 na Dajto.